teraz je to pekne čitateľné, 58 s miernym šumom, ja som to dočil antenu úplne na druhú stranu, mal som to otočené na Moravu. Takže je to teraz 5-8, Jano pri mikrofóne a vysielam zo Strážova, Zuzana Adam 051, ako si to pobral, M7 Adam Gustav, M4 Tomáš Cever pod tebou. Všetko prijaté bez problémov. Počasie je také sichravé, mrholí tu zmierne, oblačnosť nízka a v podstate teplota, myslím si, že nejako okolo nejakých 5 stupňov môže byť, ale to len odhadujem. So snehom je to hore na vrchole biedne, tu už na vrchole sú len také zladovateľné kúsky, ale lúka pod vrcholom a les, ktorým sa vlastne vystupuje hore, tam je na pade snehu ešte minimálne pol metra. Možno aj niekde miestami meter, takže zhruba v týmto podmienkach, ktoré sú tu. M7 Adam Gustav, M4 Tomáš Cever pod tebou. Áno, to ono všetko prijaté 100%, teraz je to veľmi pekné, už aj ten šum zmizol, takže je to veľmi, veľmi dobre čitateľné a môžeš si napísať kľudne 59, ako by tu radi manželka, ktorá mi tu asistuje. Dobre, takže díky ešte raz 73 za spojenie a do počutia niekedy. M4 Tomáš Cever sa učí 73, ahoj. Ešte raz 73, ahoj, tu je Otomária 4 Tomáš Xaver Portable, Otomária 4 Tomáš Xaver Portable zo všeobecnou výzvu.